Harvardu hovorí, že sebarozvoj a sebavzdelávanie v tejto dobe nebude konkurenčnou výhodou, ale nutnosťou. A preto som sa aj ja rozhodol prihlásiť do Anglicka na jeden semester na štúdium umelej inteligencie a teraz sa pripravujem, čo nám poslali dopredu. A máme tam štúdiu od spoločnosti PwC o megatrendoch. Je to 5 megatrendov, ktoré vlastne najbližších 5 až 10 a viac rokov budú vplývať na všetko, čo sa bude diať na planéte. Číslo 1, klimatická zmena. Napríklad nám tu píšu, že niektoré mestá, Amsterdam, Benátky, New Orleans budú mať problém s dvíhaním sa hladiny vody. Je to naozaj veľmi, veľmi dôležitá téma. Druhá, technologická disrupcia a digitálna transformácia. Moja obľúbená téma, o nej hovorím vám na Business Secrets. Je jasné, že tá kombinácia technológií, ktoré vstupujú do života, prinesú neuveriteľné príležitosti a súčasne hrozby. A medzi nimi je umelá inteligencia. To je to, čo pôjdem do hĺbky v ďalších mojich príspevkoch najbližšie mesiace. Potom demografická zmena. Budú krajiny, kde bude prestarnuté obyvateľstvo, nebudú mať pracovnú silu, lebo tá sa odsťahuje za lepšími podmienkami. To sa v globále dotkne podnikania, žitia. Ďalej, tzv. Rozkladajúci sa svet. Čo vidíme teraz je, že je tu súboj o mocenské pozície na svete a znovu začína určitá forma studenej vojny a to všetko bude vplývať samozrejme na globálny svet. No a posledná vec, 5. megatrend je sociálna nestabilita. Otvárajú sa tie nožnice medzi bohatými a chudobnými. Nie je rovnaká dostupnosť vzdelania. To znamená, že budeme čeliť prehlbujúcim sa problémom aj v ďalších rokoch v tejto oblasti. A týchto 5 megatrendov treba zahrnúť do vízie podnikateľa, do vízie veľkých firiem. V nich pôjdem hlbšie, vždy budem prinášať tie najlepšie veci, čo sa naučím.